Čaute, tu je Skape z kanálu Wargamers. Dneska si zahrajeme CSGO Competitive a som tu s mojím kamarátom Viktorom, ktorého už môžete poznať z vodka. Takže ideme na to. A automaticky iba pištovku, čo? On. Chvíľa aj tak končí zahrievacie. No, musíme. Rozdávať hlavy a nič. No, ja nemám diglu, hej. Takže ja idem na long. Ty rašuješ long, vážne? Jeden je long. Ostatní sú Bčko asi. Čo je zaujímavé, že ešte nikto neskapal. Je to Bčko. Viem, Vidíš. ja už som na ňom. Ale. Really? Dobre, hlava. Ja ho trikrát trafím a nemu to neubere. Smrdeli škaredému. Ide na to. Jak sa berem z Deagle, super. Z Deagle sa väčšinou darí, jenže ne teraz, jak to vidím. No. Čiže sereme na to, beráme klincovačku. Klincovačku bereš, ja berem toto a UMPčko. Neviem na čo tento sa tu trase jak reálny, keby bol. No hovorím, klincovačka je nič. Tak na takú strelu zrňa ve 24. Jak som ich tam nahytil. Či jeden bude vpravo tuším. Taká je rozhľadu. Měl kalachy, to není fér. On má 50 kg, to sa dá. Super, klincovačka zase nefunguje 50-ka. Jak by mala. Nice. Nice. Zase si jeden Polska bič. Zase sa mi nedarí, to je zlé, keď sa mi nedarí. Nuž. Ani tebe sa nedarí, neboj sa. Tak som druhý. Máš 1 kg, wow. No, wow. Mám až 1 kg, ale tak... Aspoň jeden. Aspoň niečo. A to snažím si nahrávať viac, že to tak ľahké není to. Super. Toto Adi načína už strana, mi proste, on vždycky zabíja hneď do chuj, vždy. A zabíja z prostých chují presne, či tam má nejakú zlotáčka zadrbanú do chladne. Ale taký hamdrené, to je smart, proste znamená, aký drb. Nenávidím, keď hrajem proti smartom. To je najhoršie, čo môže byť, keď smartom hrajem. To je taká jebá komunita ľudí. Volton ma zajebe jednotkou klincovačku. 16 HP mi uje. No vidíš, že je tento Tyliša aj nejaký smartery, no. No tak máš súkromný profil, takže neviem, či to je oný smarterino alebo hackerino. Hackerino to nebude asi, lebo to by mal hlava, cestinu, hlava. Neviem, henten, keď tam za ten nepriateľ sa za ním mykol, jak kebyže má iba. Má 7 kg, no. Je to také trošku tu bije do očí, ale tak...
Tretia hra, už 7. Oko triple! Oh, bitch. Nice. Ja som si dal dobre, 3. Oni mi tam iba nabiehali a iba jeb. No mi došli náboje, keby mi nedošli som aj nejaký gulomet, tak ich tam zajebem Ja to všetky. musím nejako otočiť ešte, otočíme chlapci. 0-0-3. Ešte keď to nebude, ako to bude 18-03. Nechceš žiadnu asistenciu? Ujovia nechodia aspoň na ten Bčko stále. A nabiehajú mimo občas. Teraz je to long, tuším, alebo short. Mid. Dokonca. Proti Adimu nejde ten hackerko, ten smartfusty. Ten ADHD. No ako zem. On zabíja a on im ďalej o takú veriku. Naše najkriašou zbraňou na svete ma zabíja tie posledné. Galier, ten je v pohode, on dáva hlavy jak riť. To je krivé, koľko ešte viac, ako 90. Ale dáva to hlavy dobre, jak 90. Nedáva to hlavne, to strieľa do kruhu tá zbraň. To robí krúžky. Dobre, idem tam pohybať trošku. Pojebať. Komu tam hrabe? Sebe. Jeden kill mám. Mám 8. A Charlie, please. Want EVP. Jak Maďar to povedal. Ďakujem ho hodit tomu debilovi, rúne fialovému. Sme hradnili. Ale to si robíš riť, ja som mu nechal 4 hapka. Aha, 6. Tak ja príležitosť sa robí nejaké kily. Normálne Čavo dal hlavu snajperkou. A druhý kill dal tunely. Dobré. A má dobré skinice okolo niektoré. Keby sa nezabijem, tak je mŕtvy ten chuj. Ne, nemal som ho zabiť, to som zrovna vypadal, som ho vysadol si späť. No. Andrej, ty že mi ho vyžel! Ja mám svoje vypo. Už teraz. Už pôjde samo. Pôjde jak samo. Jeden kill, dobré chlapec. To sa asi je i polská piča, ide celkom dobre. Tak je to polská ona, tak je to Polák. Čo si čakal? Zapatý určite. Ten má všetky čity sveta, ten Polák. To aby ani kill nedal. Polák. Joj boha, Adi má snajperku. Pozor na to. Piče, kokot ma zaflešoval. Ja nevidím. Jaj, ty polská piča. Jebana. Kde sú čuráci? Adi, hlavno vylez. Kde je? Jaj, Smartperin, ja som zabil. V skoku. Oh, Vipo. Čo? Oh, Man of War. A tu už zobrali po tých chujnoch, bože. Ja som ho našiel, to je rozdiel. A jedno. Áno, zobral. A ja s ním viem hrať, neboj sa. Hlavne ty. Čo keď strieľaš, tak čupíš.
Tuneli, kata, ide. Za granát. No, AKčko, tak neviem, či tam sa dá môže ísť. Ani není. Kryjte mid niekto, vydajme ti. Hovorím, že ideš midu. Je sprostý. Celý tým má vypol pomaly. Tak iba vytvára, no. Polských chuj má 16 či. A to je povágy nejaký bohatý, ja si bol dlho na trhu. A ja mám 16. Som našiel. Dobil vás to, dobre. Asi sa Smarfovi niečo nepáčilo. Ťažkému onemu, detkovi s okulármi. Keď kokot to ten zasmokoval, ja mám snajpiť akože keď mi to ten zasmokuje ten kokot. Ty budeš snajpiť. Mi chýbajú len 4 kg a dobehnem vás a predbehnem vás. Super, mne na nejaký cigár jednotku hlavu. Nice. Ale dával som dobre quickscopy. To bude quickscope, ti poviem. Ale boli. A zabil som, na rozdiel od teba som neskapal. Nie, tebe nedali random hlavu jedným nábojom, nebuď ticho. Díky jeb hneď. A on Smarfa zabili. Chudák. Musí mať rage. Dobre, jeden prebehol. Čiže zavadzaj mi vlastný, ty kokot mi tam stojí v strele. Ešte ma zasmokuje, kokot. Diváci, povedzte, či hrám dobre CS-ko, no. Tak ako som silver, ale šťastie. bol som... No ne. Raz som bol MGčko. A ďaká koho pomoci? Kto ti dal gold jednotku z ničoho? Nie? Tuším, že ty ne. No ale... Ty si mi dal elitko. Ja som si vyhral všetky 10 kompete, ako si mal tých prvých a si dostal ako tomu goldnú jednotku. Ne, dostal som Goldnova, dostal som elitko. To si goldnú jednotku. Nie, to dostal Andrej a hneď Gold 4. On dostal goldnova štvorku, ty debil. No, a iba že ja som Si nedostal. dostal jednotku goldnova. Viktor, ty si jebli, dostal som elitko a hovoril si ty kokos. Dostal si goldnú jednotku a Andrej dostal goldnova štvorku. Bude prispatý? Ty si jebli. Ne, Akurát. no už ma to praví. To nosí topík na hlave.
Ty ale on ide najprv, že ideme knife a potom si vyťahne pištolku, tej kokot. Natečkuje. Má 89 nahitovaný jak rič. Ja som mŕtvy. Aj. Respawn. No skoro som ho mal aj s tou pištolkou, je krivý, ale tak... Budú mať jedno výpo, takže... Kot, neviem, či ten Adi niečo má, pretože ja mu vystrelím vedľa hlavy a hneď sa otočí a jebne ma. Ale dáme tomu, že je to Smurf. Ale akože neviem, Smurf by nemal mať také drahé skiny, jak má. A on ale tak... Taký divný Smurf. Smurf väčšinou nemá žiadne skiny. Tak si dal z toho druhého útku. Ja som si zobral onej P90, ideme tu klincovať. Ale kurva, jedna mohol som mať ace. Aj v piči toto. No, kto je prvý teraz? Hovorím, už šiestýkrát je šťastie. Ak by si bolo, tak možno tretí. Kde je posledný? Ty ideš všade, kade idem ja, Vika. Určite som tu vošiel rýchlejšie, to som nablokoval. Dole je. Tak to sa killuje cez stenu. Ja ti hovorím, že ja už som sa naučil hrať CS-ko. No ty vieš, kde, to je iba preto, aby sa tu hodinu rozohrával. Viktor si nechce priznať, že viem hrať CS-ko, dobre, konečne. No tak ty ho z toho nevieš, že nevie dobre hrať, ale nevedie, ani nevieš stále. Teď keďže sa rozhrávam hodinu, jak ty myslím, že ho nevieš, že už som bol prvý deň na prvom kole. A s nejakými českými dementmi na gamesite. Ktorý to vôbec nevedia hrať. Ja vždycky viem, že kde sú, lebo to je úplne ľahké.
Len toto, keď je Smurf, ten Adi, tak ja neviem, veď kokos on je jeblý? Na čo vykúka? Nevykúkol, tak ho nezabijem. Lebo kebyže nevykúkli, tak by som nezabil, ne? Kebyže... Zabil ja či tak, to je úplne jedno. Ja by som ho nezabil, lebo som bol ďaleko. Ja idem long. Niekto tu vyraší trošku. O, Viktor má kill. Na botovi. Nevadí. To je kill. Keď to nikto iný není. Oni sú na tečku. Oh. Nice, Viktor má 3 killy. To vzdali? Sme vyhrali tak rýchlo. Ja. Urban opäť si dostal. Blake fire. Ideme ešte jeden, že? Neviem prečo. To jak rýchlo sme odohrali tento komplet, ani nemalo... 20 minút. 16-1, že? To je pravda, no.